Čaute ľudia, moje meno je Alex a chcem vám prezradiť, že som do 6. No a že je to bezva. A som šťastný, že som do 6. a toto som vám chcel povedať, že som do 6. A je to pecka. Dneska sme ešte nepracovali, dneska sme také debility robili a pecka bolo. A toto je koncept videa a dajte prosím lajky a odberujte moje video a